tvrdej pozemku z vlastníka mesta Stropkov. Pavol Skubanej a manželka Maria Skubanová sú bezpodielnými spoluvlastníkmi pozemku krajnice P4/213, ostatná plocha v Imre 221 m2 a na tomto pozemku samostatne stojace garáže bez súpisného čísla. Uvedení manželia požiadali mesto Stropkov odkúpenie pozemku v Imre 2 m2. Svoju žiadosť odôvodňujú tým, že získali do svojho bezpodielového spoluvlastníctva pozemok, ostatná plocha v Imre 21 m2. Na tomto pozemku postavili garáž, ktorú si až teraz chceli dať zapísať do katastra nehnuteľnosti, preto si nechali vypracovať geometrický plán. Zistili, že garáž je postavená na 23 m2, preto žiadajú odkúpiť 2 m2, ktoré sú vlastnené mesto Stropkov. Mesto Stropkov súhlasí s odpovedaním časti pozemku na celkovú kúpnu cenu 19,92 €. Vzhľadom k tomu, že na pozemku je postavená stavba, samostatne stojaca garáž bez súpisného čísla a svojim umiestnením využitím, ktorý neoddelí celok, odporúčame mestskému zastupiteľstvu Stropkov predaj pozemku tak, ako je uvedené. Tento návrh úrokané vedenie Mestského radu súhlasí Komisii pre financovanie majetok súhlasí do predaju Mestskej rade, ktorá súhlasí do predaju novotvoreného pozemku v výmere 2 m2. Nech sa páči. Rozpráva, diskusia. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladá návrh na uznesenie číslo 82, číslo 16. Mestský zastupiteľstvo Stropkov schválil paragraf 9 a odstavec 8 písmeno B. Zákona číslo 138/1992 zbierky o majetku obcí, dnesko 6 zmien, schváľuje predaj pozemku, časť pozemku KNC, P45/192/2 m2, tak ako je dovedené návrhu, prospech Pavla Skubana, Želinská Stropková, jeho manželky Márie Skubanovej, Želinská Stropkov, do ich bezpodielového spoluvlastníctva podiel 1/1 za celkovú kúpnu cenu 19,90 €. Ďakujem, poprosím vás, súďte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto. Konštatujem, že uznesenie bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Hlasovala pani poslankyňa Slivková. Môžeme ísť ďalej. Odpredaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Jozef Petrkovič a jeho manželka Hera Petrkovičová sú bezpodielovými spoluvlastníkmi pozemku z krajnice P4/153. Vo výmere 19 m2 a na tomto pozemku samostatne stojacej garáže bez súpisného čísla. Menovaní požiadali mesto Stropkov odkúpenie pozemku vo výmere 2 m2. Svoju žiadosť odôvodnili tým, že získali do svojho bezpodielového spoluvlastníctva pozemok vo výmere 19 m2 a tomto pozemku postavili garáž, ktorý si až teraz chceli zapísať do katastra nehnuteľnosti, preto si nechali vypracovať geometrický plán a zistili, že garáž je postavená 21 m2, preto žiadajú odkúpiť 2 m2, ktoré sú vlastníctvom mesta Stropkov. Mesto Stropkov súhlasí s odpredajom časti pozemku v výmere 2 m2 za celkovú kúpnu cenu 19,92 €. Vzhľadom k tomu, že na pozemku v výmere 19 m2 postavená stavba, samostatne stojaca garáž bez súpisného čísla a svojim umiestnením a využitím tvorí neoddelený celok, odporúčame mestskému zastupiteľstvu Stropkov predaj pozemku schváliť. Tento návrh úrokané vedenie Mestského radu súhlasí s odpredajom Komisie pre financovanie majetok súhlasí v Mestskej rade, ktorá súhlasí s odpredajom novotvoreného pozemku vo výmere 2 m2. Nech sa páči. Ďakujem pekne, rozprávam diskusia. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 83, číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Stropkov schváľuje s paragrafom 9a, odstavec 8, písmeno B, zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znenie zložitých zmien, schváľuje predaj pozemku, časť pozemku KNC 545/193 vo výmere 2 m2, tak ako to vedené návrhu, v prospech Jozefa Petrkoviča, Mlynská Stropková a jeho manželky Heleny Petrkovičovej, Mlynská Stropkov, ktorý bezpodielového spoluvlastníctva pod 1/1 za celkovú kúpnu cenu 19,92 €. Poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 6, 7, 9, 4, 10, 11. Odpredaj pozemku z vlastníctva mesta Stropkov. Mesto Stropkov vlastní pozemku KNC číslo 545/63 zastavená plocha nádvoria po výmere 20 m2. Sonia Špilárová, rodina Železňáková, trvalo bytom lietná 254/15, je bezpodielovou spoluvlastníctvou rodinnou domu so súpisným číslom 254, postavená na pozemku KNC 586/2 zastavené plache nádvoria KAU Stropkov, požiadala mesto Stropkov odkúpenie pozemku KNC 545/63 vo výmere 20 m2, ktorý je vo vlastnosti mesta Stropkov. Svoju žiadosť odôvodňuje tým, že pozemok sa nachádza oproti jej rodinnému
základe hore uvedeného odporúčame mestom zostať priestor Strokove predaj pozemku a tento predaj posúdiť ako prípad hodný osobitného zreteľa a o tejto skutočnosti rozhodnúť nad poločnou väčšinou poslancov. Po schválení mestskom zastupiteľstve, že ide o prípad hodný osobitného zreteľa, bude následne prerokovaný na najvyššom mestskom zastupiteľstve s tým, že tento zámer musí byť zverejnený minimálne 5 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva a počas celej tejto doby na úradnej tabuli na internetovej stránke mesta. Tento návrh o prerokovaní vedení mestského úradu súhlasí s predajom pozemku Komisie pre financovanie majetok, komisia odporúča daný pozemok predať a v mestskej rade mestská rada po prerokovaní odporúča mestskému zastupiteľstvu Strokove tento predaj pozemku schváliť. Nech sa páči. Rozpráva, diskusia. Nikto sa nehlási, poprosím o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 84, bodu číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Strokove v súlade s článkom 3 odstavec 2 písmeno BD. Zásada škodenia z majetku mesta Strokov z hodňa 11.12.2013 a paragraf 9H odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí znenie neskôrších zmien po A schvaľuje zámer na predaj pozemku parcela KNC číslo 545/63 takýto vedenom návrhu v prospech pani Soni Špilárovej, rodine Železniakovej letná Strokov za kúpnu cenu 426,60 € to je vylúčeno vlastníctva 1/1 z dôvodu hodného osobitného zreteľa. Po B určuje, že pri predaji pozemku parcela KNC číslo 545/63 zastávaná plocha na dvore vo výmere 20 m štvorcových z hlavného územia Strokov v podiele 1/1 ide o prípad hodného osobitného zreteľa, ktorým je mesto Strokov nemá zámer na iné využitie tohto pozemku a mestu Strokov vznikajú náklady na jeho čistenie a kosenie. Tento pozemok sa nachádza naproti rodinného domu žiadateľa a na tomto pozemku chce postaviť garáž pre jej motorové vozidlo. A tento pozemok bol v minulosti vo vlastníctve jej svokra a v rámci reštitúcie nestihol včas požiadať o jeho vrátenie. Poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto počítavujem, že uznesenie bolo potrebné väčšinou hlasov schválenia. Poďme ďalej, pán vedúci. Odpredaj pozemku z vlastníctva mesta Strokov. Nemestajné mesto Strokov ako vlastník pozemku KNC 39/26, 486/40 a 39/1. V druhej strane doktor Jakubov a jeho manželka Ingrid Jakubová sú bezpodielnými za spoluvlastníkmi pozemkov susediacimi, to znamená, ako nemajú vedený dom. Doktor Martin Jakubov a jeho manželka požiadali mesto Strokov o odkúpenie novotvorených pozemkov. Novotvorený pozemok KNC 39/39 vo výmere 27 m2 a KNC 39/40 vo výmere 10 m2. Svoju žiadosť odvodňujú tým, že tieto novotvorené pozemky sa dohodovo stará a spolu s manželkou je podielovým spoluvlastníkom pridaných pozemkov a tvoria prístup k ich nehnuteľnostiam. Mesto Strokov tieto pozemky dlhodobo nevyužíva a náklady na kosenie odvrženú. Mesto Strokov súhlasí s odpredajom novotvorených pozemkov po výmere 27 m2 a po výmere 10 m2. Cena bola stanovená dlhodobo v výške 9,96 € za m2, čo pri výmere 37 m2 činí 368,52 €. Na základe hore uvedeného odporúčame mestskému zastupiteľstvu Strokove predaj novotvorených pozemkov tak, ako je vyššie uvedené schváliť, a tento prípad posúdi ako prípad hodného osobitného zreteľa a o tejto skutočnosti rozhodnú na spoločnú väčšinu poslancov. Po schválení mestskom zastupiteľstve, že ide o prípad hodného osobitného zreteľa, bude následne prerokovaný na najvyššom mestskom zastupiteľstve s tým, že tento záver musí byť zverejnený minimálne 15 dní pred rokovaním mestského zastupiteľstva a počas celej tejto doby na úradnej tabuli na internetovej stránke mesta. Tento návrh o prerokovaní vedení mestského úradu súhlasí s odpovedaním novotvorených pozemkov Komisie pre financovanie majetok, Komisia súhlasí s odporovnávaním novotvorených pozemkov a Mestská rada návrh na odpredaj pozemkov zobrala na vedomie a doporučuje mestskému zastupiteľstvu predložený materiál schváliť. Nech sa páči. Rozpráva, diskusia. Nikto sa nehlási, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Predkladám návrh na uznesenie číslo 85, bodu číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Strokovia Slovenia článkom 3 odstavec 2 písmeno BD. Zásad odstúpenia z majetku mesta Strokov z dňa 11.12.2013 a paragraf 9 a odstavec 8 písmeno E zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí v neskôrších zmien po A schvaľuje zámer odpredať novovytvorené pozemky KNC 399/39 a pozemok KNC 399/40, tak ako je to vedené návrhu, v prospech doktora Martina Jakubova, Strokova jeho manželky doktorky Ingrid Jakubovej, Strokov, ktorý bez podielového spoluvlastníctva v podiele 1/1 za kúpnu cenu
368,52 € z dôvodu hodného skupného detenia. OB určuje, že pri predaji novovytvorených pozemkov KNC 399/39 odná pôda vo výmere 27 m² a KNC 399/40 zastávaná plocha a nádvorie vo výmere 10 m² katastrálneho zemia Stropkov z majetku mesta Stropkov ide o prípad hodného skupného detenia, ktorým je, že žiadatelia sa o tieto novovytvorené pozemky dlhodobo starajú, kosia a spolu s manželkou sú podielovými spoluvlastníkmi prijavných pozemkov, ktoré tvoria prístup ich nehnuteľnostiam. Mesto Stropkov tieto pozemky dlhodobo nevyužíva a má náklady na kosenie a údržbu. Poprosím, hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Nikto proti, nikto zdržal sa, nikto počtapujem, že uznesenie bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Zverejne majetko mesta Stropkov do správy. Mesto Stropkov vylúči vlastníkom areálu letného kúpaliska v Stropkove, ktorý pozostával z nebytových priestorov a z iných nehnuteľností. V materiálu ste dostali pekne rozpísané po 25 bodov, pretože nebudem čítať, ale mesto Stropkov uzatvorilo v roku 2012 zmluvu o najmä letného kúpaliska v Stropkove s firmou KM System SRO Prešov. Následne mesto Stropkov zmluvu číslo 82 z roku 2018 z dňa 28.2019 uzatvorilo dohodu o skončení nájmu letného kúpaliska 31.3.2019. Z tohto dôvodu je potrebné zveriť letné kúpalisko do správy mestského podniku služba, aby mohla prevádzkovať letné kúpalisko. Mesto Stropkov, zriadovateľ mestského podniku služba, navrhuje zverenie nehnuteľnosti a nebytových priestorov areály letného kúpaliska v Stropkove, celkovej zostupuje hodnoty 271 516,53 € do správy mestského podniku služba Stropkov, aby ho užívala a nakladala s ním v súlade s dohodou o zverejnení do správy majetku mesta, zásadami hospodárenia a nakladania s majetkom mesta Stropkov a s inými všeobecne záväznými právnymi predpismi. Tento materiál bol prerokovaný vedením mestského úradu súhlasí v komisii pre financovanie majetok súhlasí a mestskej rady, ktorá odporúča daný majetok zveriť do správy služba mestský podnik. Rozpráva, diskusia. Dovolím si doplniť tento materiál týmto procesom, týmto aktom zverejnenia do správy. Završujeme určitú etapu existencie kúpaliska a po vzore budem teraz konkrétny. Lokalita Podbrekov, majetok mesta. Lokalita Parku zvierat, majetok mesta. Berieme naspäť do seba, k sebe. Dáme do správy firme, spoločnosti na tom určenej. Myslíme si, že vieme lepšie spravovať kúpalisko, ako bolo spravované predchádzajúcim nájomcom. A veríme, že prvé benefity z tejto správy pocítia občania, stopočania a občania širokého okolia už teraz po stave pripravenosti kúpaliska. Bude rozprávať, ako som v úvode ohlásil riaditeľa mestského podniku Smúdo v rámci rôzneho Dušan Lukáč. Poprosím predsedu návrhovej komisie o návrh na uznesenie. Skladáte vám od oba takisto. Predkladá návrh na uznesenie číslo 86, bod číslo 16. Mestské zastupiteľstvo Stropkov je svojom článkom 3.2 písmenom C a zásad spravenia z majetkom mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragraf 6 odstavec 1 a paragraf 6a odstavec 1 písmenom A zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí, znenie 106 zmien, schváľuje zverenie majetku mesta Stropkov, tak ako je to uvedené v návrhu, do správy služba mestský podnik Stropkov, Vyzoslavova Stropkov od 1.5.2019. Ďakujem, poprosím hlasujte, kto je za. 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Je niekto proti, niekto zdržal sa, niekto konštatujem, že uznesenie bolo potrebné väčšinou hlasov schválené. Vážené pani poslankyne, vážení pani poslanci, vážení prítomní, budeme pokračovať v našom rokovaní bodom číslo 17, ktorým sú interpelácie poslancov. Kto sa hlási do bodu interpelácie? Pán poslanec Sikora, pán poslanec Kolcúk, pán poslanec Kmiť. Končí možnosť prihlásiť sa do bodu interpelácie. Ďakujem za slovo. Ja by som chcel upriamiť pozornosť na cestu na križovatku Janka Kráľa a Konštantínovej. Na pravej strane smerom
na sever. Pred chodníkom je taký výmoj, by som povedal. Zber z vody je asi 5 metrov nad tou križovatkou a keď vodu nestíha, keď je väčší dažď, je tam bláto štek. No, možno by tam trebalo len trošku vyasfaltovať vyššie, lebo ďalší zber asi tam nie je možný dorobiť. Neviem, mohol by si Lázu tam pozrieť, že... Ďalšia vec na políciu by som mal, hľub v lokalite pod Vlaštíkom. Ja viem, že asi sú s tým skúsenosti, nielen denné, ktoré ale niekedy ľudia tam, Puškinová ulica, Majerská ulica, aj po 10. hodine. Ja viem, že tam policia asi chodí, kedy som tam videl ísť štátnu policiu párkrát, chodíte vy, že či sa s tým niečo dá robiť, či nie, lebo to fakt narúša aj nočnú hodinu. Dobre, pán poslanec, budeme na to reagovať písomne, stále aj lebo tie dobre. Ďakujem. Pán poslanec Konzul. Ďakujem, pán primátor. Poznáte ma všetci, viete, že keď sa režú zdravé stromy, tak kričí. Teraz by som chcel upraviť pozornosť na strom, ktorý je mŕtvy. Strom, ktorý ohrozuje chodcom, možno aj pre mamku, jedná sa o topoľ, suchý topoľ. Je to medzi areálom bývalej STS-ky. A ako má pán Andrejko predajňu s vodou štamaterským materiálom. A to je jedna vec. A ďalšia vec, na ktorú by som chcel upozorniť, je to nie poprvýkrát. Chodník na ulici Hlavnej, ale zabitovkami E3 a E5. Je tam problém aj, je tam teplovodné potrubie, v zime je to odmrznuté, rozmrznuté tam ani to nezamrzá. To znamená, že sú tam veľké úniky tepla. Vykurujeme fakticky vonkajšie chodníky. Jedni povedia, dobre, nešpíka sa, ale sú tam abnormálne straty a chodník je v dezolátnom stave. Nevidím tu riaditeľa Pivosu, či v najbližšej dobe s tým hodne niečo robiť. Zareagujeme opäť písomne do prestanovené lehote. Pán poslanec Kmeď. Prvo slovo, ja som v februári minulého roku sa pýtal ohľadom prechodov, čo boli na križovatke v Cintorínskej na meste. Tam som dal nejaké návrhy a ty si spomínal vtedy, že dáte to prejednať do dopravnej komisie a nejaký odbor je stanovisko kompetentným orgánom a správcov komunikácií. Vidím, že už stretávajú teraz prechodcov, neviem, bolo to niekde v komisii tie návrhy, že by sa posunuli tie prechody trošku smerom ten cintorické ulice smerom vyššie v starej pošte a ten pri zelenine bol zrušený a vytvorený ten centrálny prechod pred deltou. Neviem, či si pamätáš, o čo sa jedná. Či má to dopravná komisia, alebo nie, nejaké stanovisko k tomu, či... Neviem teraz, poviem pravdu, zareagovať na to. Budem sa dotazovať u načelníka a členníka dopravnej komisie. Znova zareagujeme písomne. Teraz by som len si vymýšľal a striehal od pása. Dobre? 18. bodom je bod rôzne. Kto sa hlasí, ten bod rôzne? Pán poslanec Rafač, pán poslanec Konzum, pán poslanec Kmiť. Ja by som najprv dal priestor pánovi riaditeľovi. Ďakujem za slovo. Keď už mám slovo, nevyšne dušo, aj to možno sa kým intervencii podľa pánu poslancovi Fosunovi. Tento problém s tými sme riešili už druhý rok. Istoví sú na poslom kvalitým pánom majetkom správy CIES a ja sme boli v kontakte s pánom Vejkým.
neustaral účky očíka, ktorý by mal tento 21 rokov na mňa, ktorý by som chcel v takom zdravotnom stave, ale pohľadu ľudia na koncovať na mapu. Po mňu povedal, že čaká už let na svojom pohľadu, dotyčím pána, ktorý by mal zrealizovať. Pohľadu je vydané, že myslím, že blízka toho bude to riešenie. Sme ušetli písomné odpovede. Čo sa týka upaliska, to bolo spomenuté, to sú slovenský podnik, prebracím protokolom a takto od 1. apríla prebral upalisko do správy s tým, že ten stav bol tak ako v vybývanom dome na pobyte. De facto s pánom Kránozem napadajú dohodnú, že nám na túto sezónu sa požičal to teplné čerpadlo, ktoré slúžilo rodinského bazéna, ostatné veci, vrátane šminkáty, ktorá bola pod rozmestnou možným výstrať boli odstránené a odnesené. V prvom rade sme sa rozhodli sanovať areál objektu a celkovo zabezpečiť bezpečnosť návštevníkov a pripraviť tento objekt ako naše nové stredisko na sezónu tak, že by plynule prešli od jedného vlastníka druhému. Verím tomu, že sa nám to darí a podarí a to hovorím vám aj v akom štádiu momentálne sme. Čiže v prvom rade, čo sa týka bezpečnosti, pristúpili sme výmenu oplotenia areálu zo západnej strany smerom od romskej osady. Z dôvodu, že toto oplotenie bolo v bezvládnom stave, dochádzalo k vnikaniu občanov cez toto oplotenie. Takisto sme pristúpili aj k zabezpečeniu vstupu. Tým, že bola vymenená vstupná brána, ste si možno niektorí všimli a bude tam zabezpečený ekranový systém. Čiže aby bola zabezpečená bezpečnosť tej prevádzky. Ďalej sme našli na takom starákom boli detské preliesky a to je blízko plus pieskoviska aj jedna z tých šinkárov, ktorá sa chádzala pri detskom bazáne, spomínali základné kritériá pre bezpečnosť a preužívanie. Takže tieto preliesky aj ostatné veci boli odstranené a v súčasnej dobe sa tam nachádza jedno nové pekné detské ihrisko s novým pieskoviskom. V tejto časti ďalej pripravujeme okrem toho tam boli prístrešky, pod ktorým bolo sedenie drevené v takom stave, akom boli zhnuté, poškodené. Tie sme demontovali, odstránili, budujeme teraz nové, zo zámkovej vážne, takú zapárk perkolu, kde bude možno sedieť, že by keď prídu rodiny, mamičky s deťmi si mali možnosť z toho miesta sledovať deti na tom ihrisku, kde sa hrajú v lokalite pri tých detských bazénoch. Samozrejme sme museli pristúpiť aj výsprave a štandardnej príprave. Nemôžeme sa viac venovať technológie a ostatným veciam z toho dôvodu, že tak krátko času nie bolo možno spustiť sezónu a to sme nechceli dopustiť. Čiže sme si vytipovali také práce, ktoré sme schopní stihnúť. Ďalej bol následne komplet zrekonštruované a vymenené rozhlasy, ktoré boli nefunkčné. Bolo odstránené staré nefunkčné osvetlenie a boli usadené nové svetlá s tým, že by areál bol osvetlený. Rozhlasy boli funkčné a sú doplnené na 8 kusov, s tým, že bola vymenená celá kartelaž. Následne sme pristúpili k ďalšiemu skvalitňovaniu pre občanov, čo sa týka hlavne hygienického zázemia. Tie šatne a bezdekáry, čo tam boli, boli takom staré, ako boli, bolo tie priestory zavodnuté. Celkovo tá problém s tou budovou je, že sú tie priestory dosť veľké, snažíme sa to nejako zatiaľ vysúšiť a budeme riešiť ďalej následne tak, aby sme zasanovali tie priestory. S tým, že boli zrealizované prezlikárne pre mužov a ženy, ktoré budú normálne v nich prezlikácie skrinky, plus budú zakúpené a už zajtra by mali prísť dve prenosné mobilné prezlikárne, ktoré budú umiestnené v rámci areálu. Okrem toho sme komplet zrekonštruovali vnútorné aj vonkajšie strany miesto prepavčíka, ktorá bola takisto v dezolátnom stave aj pokladňu, kde momentálne prebieha dokončovacie práce pre umenie okna, dvere, správna fasáda, pokladka novej dlažby vnútorných priestorov. Prešla sa smerom k ústupu, bola vymenená nová brána. Vonku ešte čaká celková oprava toho vstupu s tým, že potrebujeme urobiť múrik a vyasfaltovať sebe celý vstup ku kúpalisku, ktorý už predala rekonštrukcia tohto oplotenia a zostal tam priestor, ktorý bol v takom stave, ako bol, chcel by sme to tak spraviť, že už bol vyasfaltovaný celý vstup, jak sa ukázal presko, že by tí ľudia mali určitý komfort, keď prichádzajú na bazén. V rámci týchto prác samozrejme boli umiernené komplet rozbudky elektrické energie, vody, ako som už spomínal, rozhlasy. Pristúpili sme aj k vnútorným
tým, že by tie základné hygienické kritériá boli čo najväčšej kvalite. Máme aj také ako zakúpené, to samozrejme látka, máme slnečníky, čo sa týka veci, odpadu, už sú zakúpené a máme zabezpečené nové košia na separovaný zber, ako bolo zabezpečené odpad pri likvidácii, takisto aj nové košia na komunálny odpad, budú rozšírené. Zakúpili sme aj do Ruska, takže trampolín, lebo aj tabla, to je na tom strane. Sme pripravení už, de facto aj na krasu, čiže pokladne a všetky tieto veci sú zabezpečené. Tá strana, čo bolo robné šatne, ten svoj kultúr, de facto tá stena zostala celá voľná, takže sa po dohode z vedení mesta aj z Ruskom odboru spojili zo ZUŠ, kde máme pracovaný určitý návrh, teraz už sa končí školský rok. Poskytli sme im túto plochu mladému mužovi, ktorý tam bude realizovať grafity, tým, že ktoré boli schválené dopredu, čiže chceme to trošku aj tak oživiť, ten priestor, že by to nebolo tam hlavne boli. No, bazén už napúšťame dneska 8 deň, dá sa povedať, že na 95% je napustený. Včera bola hygiena dobrá vzorky, s tým, že máme blízky bol výsledok. Na noc týždeň by mala prísť hygiena už pustiť prevádzku s tým, že príde pozrieť, ak sú končené práce a všetky veci, ktoré náležitosti, aby bola prevádzka možná. A plánujeme tú sobotu už, čo budú prázdne, že takto končko skoro 29, by sme chceli spustiť prevádzku, takže budeme naštevci príde naše nové. No, zrekonštruované parisko, často všetko zrekonštruované, s tým, že máme už preinvestovaných takto orientačného toho 30 tisíc, zatiaľ čo raz tých, ktoré sme vedeli, že môžeme zvládnuť pre investovania. Čo sa týka vodných atrakcií, ostali tam de facto petky od bývalé tej šmykavkej slide. Mali sme firmu, ktorá prišla, pozerala na to, pripravila nejaký projekt, aj statické posudky, ale kvôli časovému horizontu aj v rámci finančných možností toto projekt budeme stiať. Máme pripravené varianty, alternatívy, vieme sa tomu formovať na budúci rok, aby sme aj de facto využili toto, čo zostalo po tej starej pôvodnej šmykavke, čo tam bola. Čiže to by bolo zhruba zatiaľ všetko, samozrejme vysprávky, nátery, prosenie, údržba zelené, tak to beží ako pravidelná prevádzka na každej spôsobnej sezóne. To by bolo z mojej strany všetko, keď chcete niečo sa opýtať a máš nejaké otázky. Ale my to doplníme ešte vstupné sa nemení, podmienky, ktoré boli nastavené pre chladecom období, zostávajú zachované. Takže robíme všetko preto, aby sme pripravili toto stredisko tak, aby bolo využívané formou týchto relaxu pre našich obyvateľov. Je to jedinečná poloha v centre mesta, túto polohu nám zavidia ostatné mesta, no, takže chceme robiť všetko preto, aby sme to stihli. Týmto aj reagujeme na rôzne podnety na sociálnych sieťach, ale aj pri osobných stretnutiach, že kedy to chceme otvoriť a ja verím, že aj na budúci rok to bude pružnejšie, ináč viete dobre, že by sme ešte koncom marca nevedeli, či dospejeme dohody alebo nie, predchádzajúci prevádzkovateľov, takže poprosím aj o pochopenie a trpezlivosť Stropkočanov, že najskôršie možno termíny, ktorý u vás zavriete, bude to spustené do prevádzky. Sú nejaké otázky k tejto téme? Pán poslanec Pavlov. Ja som doplnil, dúfam, že bude v ceníku a na viditeľnom mieste aj súhľad s našim vedeníkom, ktoré tým bezpiskom mnohých dávcov krvi dávajú s dámy. Je to tu už takú žiarovanie, ale takto dávam. Pozývam vás pozrieť si aj teraz, v tejto chvíli, stav pripravenosti. My tam pravíme opakovanie jednodenne na nové kontrolné dni a sledujeme to. Takže ja sa týmto chcem poďakovať všetkým zamestnancom Mestského obchodníku služba, ktorí sa podielajú na príprave tohto kúpaliska. Ďakujem pekne, pán riaditeľ. Pán Leto si poprosím o prednesenie materiálu, ktorý súvisí s projektom Bezpečné prechody prechodcov. Takže dôvodová správa predložili žiadosti o nenávratný finančný príspevok na projekt Bezpečné prechody v meste Zbrokov.
Ministerstvo vnútra vyhlasilo 2. mája výzvu prezidia policajného zboru na predkladanie žiadosti o poskytnutie dotácie z rozpočtovej kapitoly ministerstva vnútra. Účelom výzvy je podpora činnosti súvisiaci s bezpečnosťou cestnej prevádzky a v rámci tejto výzvy mesto podalo žiadosť na dodatočné osvetlenie 4 priechodov mestskej stĺpky. Viete dobre, že máme v súčasnosti nasvetlené 2 prechody, ktoré boli priechody, ktoré boli zrealizované ešte asi pred 10 rokmi. V rámci tejto výzvy sa plánuje nasvetliť priechodný prechod sa oproti grécko-katolíckej cerkvi, priechod pri mestskom úrade, priechod pri vstupe do mestského parku oproti domu služieb a priechod oproti parku zvierat. Sú to také najfrekventovanejšie priechody, ktoré vo večerných hodinách sú zviditeľné a zvýšia bezpečnosť na území v rámci dopravy. Financovanie projektu je 95% z rozpočtu ministerstva vnútra a 5% z peňazí žiadateľa, respektíve mesta alebo obce. Uzavierka výzvy bola 16. júna, čiže mesto podalo túto žiadosť, ale súčasťou povinnej prílohy je doklad o zabezpečení spolufinancovania a teda výpis z uznesenia, že mestské zastupiteľstvo súhlasí so spolufinancovaním tohto projektu vo výške 5%. V našom prípade to činí 1200 eur. Celkové náklady na projekt sú predpokladané 25 200, 24 by bola dotácia a 1200 príspevok mesta. Vzhľadom na túto povinnosť vám predkladáme nasledovné uznesenie, ktoré je v prílohe tohto materiálu. Ďakujem všetko. Správa diskusia k tomuto bodu. Takže keď sa nedá skýto do diskusie, poprosím predsedu návrhovej komisie o návrhu uznesenia. Predkladá návrh na uznesenie číslo 87, bodu číslo 18. Mestské zastupiteľstvo Stropkov personálne článkom 3, odstavec 2, písmeno B, zásadu správania z majetku mesta Stropkov z dňa 11.12.2013 a paragraf 9a, odstavec 8, písmeno E, zákona číslo 138/1991 zbierky o majetku obcí z neskôrších zmien po A berie na vedomie žiadosť primátora mesta Stropkov žiadosť o poskytnutie dotácie, po prvé názov výzvy, výzva číslo 3, prezidia policajného zboru 2019 na prekladanie žiadosti o poskytnutie dotácie z rozpočtovej kapitoly ministerstva vnútra Slovenskej republiky, po druhé názov žiadosti o poskytnutie dotácie bezpečné priechody v Stropkove, po B konštatuje, že cieľe predkladaného projektu sú v súlade s platným programom hospodárskeho a sociálneho rozvoja a s územným plánom mesta Stropkov a po C schvaľuje po prvé zabezpečenie realizácie projektu mestom po schválení žiadosti o nenávratný finančný príspevok a po druhé spolufinancovanie projektu o výške 5% z celkových oprávnených výdavkov. Ďakujem pekne, pán poslanec, poprosím vás, kto je za 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, je niekto proti, nikto zdržal sa, nikto konštatuje, že uznesenie bolo potrebované, že väčšinou som schválený, ďakujem pekne na podporu tohto materiálu predloženého modelu. Do bodu rôzne sa prihlasili poslanci, pán poslanec Rapač. Ak dovolíte, aby som sa vrátil dátumom pred 2 týždňov, 7. 8. júna, už je ročník Stropkovských krivných slávnosti, tak v krátkosti by som chcel za organizátorov poďakovania hlavným partnerom tohto podujatia, a to služba Mestský podnik, ktorý nezišne pomohol mi zorganizovať toto podujatie, takisto mestskej polícii za zastúpenie z rádov policajtov, a takisto pekárskej čate, ktorú môžem nazvať, ktorí participujú pod mestom Stropkov, ktorí takisto nám pripravili pekárskú časť. A samozrejme mesto Stropkov za priestory a všetky nalité veci, ktoré si myslím, že to pomohli v darému priebehu môjho 4. ročníka, kde vyšlo počasie, kde prišlo množstvo ľudí nielen zo Stropkov, ale aj z ďalekých štátov. Takže verím tomu, že aj ďalšie podujatie takéhoto rázu bude mať veľký záujem a samozrejme priniesie krásne kultúrne chvíle pre všetkých návštevníkov mesta Stropkov. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne, pán poslanec. Ja takisto môžem vysloviť spokojnosť. Stáva sa pravidelnou situáciou ako súčasť nášho kultúrneho leta. Ono každá jedna cieľ našom námestí má svoje portfólio klientov a záujemcov a myslím si, že je to taký predskok takých neznalostí. Sú
sú predsvetlávky, ktoré môžeme nazvať našou jarmok. Nazvali ste to taký malý jarmok. V skutočnosti, keď som videl, ja som, my sme boli zdravili na zrozpočovi mesta v Polsku, v Dubaji, keď som videl zábery spolného na mestia, tak sme sa tešili z toho, že je o túto akciu taký zaujímavý. My sme radi, že sa nevyskytli žiadne rušie momenty pri organizácii takéhoto podujete, pretože zorganizovať podujete takého charakteru nie je jednoduché. Ďakujem pekne ešte raz všetkým, ktorí sa podielali na tejto akcii. Ďalší bol pán poslanec Spolcu. Ďakujem pán primátor. Ja som rád tiež informoval. Minulý týždeň 12. a 16. júna konal sa 4. ročník medzinárodného plenera. Plener, tohto ročný plener konvergencie a konfrontácie bol zameraný na prácu v otvorenom priestore, riešenie problémov malby, to sú tie priestore, to sú tie konvergencie. No a zúčastníca boli aj neprofesionálni maliari, amatéri, to sú tie konfrontácie. Zúčastnili sa aj žiaci základnej škôl nášho pléneru, dokonca aj deti z materskej škôlky z Novej Kelče. Plener prebiehal 2 dní na Kelči, jeden deň sme kreslili v rámci festivalu Prosenov Ukrajincov vo Svidniku na Skanzenia. Touto cestou chcel by som poďakovať všetkým podporovateľom, ktorí nás podporili nielen po materiálnej stránke, ale aj po morálnej stránke svojou účasťou. Čiže ďakujem všetkým, čo nás ako toho podporili. Ďakujem, pán poslanec, za podnet. Ďakujem za slovo. Môj podvoz, sa som povedal jednu vec, sa volá Kovča. Asi to bolo po burty nejaká školodinka, a som dostal povedať v púste, takže chybajú tam. Posuniem trošku ďalej ešte jednu obrazu. Je to plné vody. Postavujete domčeky, už teraz si spomínal, že bolo by to dobre pustiť do pola, ale tam myslím, že keď budú tie ľudia domčeky postavené tam, niekde to pustiť. Do budúcna presne by bolo fajn, bolo by tam nevyšiť tie vpusty, lebo nie sú prechodné vôbec tie cesty. Zareagujem. A ja som prechádzal s bánovou kvalitou v čase, kedy bola burka. Registrujeme to. Je to problém tejto časti. Znova sa vrátime k tomu, že táto lokalita má pozemky pod miestnou komunikáciou nevysporiadané. Spomeniem za všetkých inžinier Holub, ktorý je naklonený a prístupný a vedel by sa dohodnúť a vstúpiť do rokovania s mestom. Matúš Motika, ktorého časť pozemkov je tam. A potom ďalší vlastníci, keď pôjdeme nakoniec tento reštituentka z Nitry. Takže myslím si, že základnou podmienkou toho je dohodu sa s vlastníkmi, aby sme mohli robiť takýkoľvek stavebné opravy. Môžem zaradovať to, že necháme vypracovať projektovú dokumentáciu, aby sme to vedeli. S týmto súvisí aj ďalšie náklady. My keď to spustíme do kanalizácie jedným pádom, vstupnú nám náklady za štovú vodu. Čiže s tým by sa mal pohradiť nejaký projektant, ktorý by nám navrhol riešenie a ako to vlastne vyriešiť, aby sme neboli odkázaní na to, že nám vodárne PVS-ka navyšia plátmi za štovú vodu. Je to nová ulica, nová lokalita, je to zaujímavé nás všetkých. Vzniká tam pekné územie a keď sa nám podarí zrealizovať obchvat, o ktorom budem rozprávať, tak bude to ešte atraktívnejšie. Takže najskôr čo možno v termíne. Najskôr čo možno v termíne na najbližšom vedení mesta a mestského úradu na porade, ktoré bude 1. júla. My si sa dáme úlohu a
práve musíme to vysporiadať. Dobre, vôbec som rád, bol ťažké na niektorým tam do domov sa dostávať ako Markov, to je, že napriek tomu, že mesto má platiť všetko niečo stojí, nemáme teraz šetriť, že mesto bude platiť nejaké pokoľvek. No, ja nechcem prejúdiť, teraz, že zamietnú, ale nebudeme to riešiť, budeme to riešiť. Dobre, ďakujem. Pýtaj sa nás stále, potom aj iný pán poslanec Večerkovskej strade vlastne za ten obvod, sledujte to, kontrolujte nás. Ako sme pokročili v tomto, dobre? V rámci rôzneho by som rád vás poinformoval o... Pán poskytoval aktuálne informácie o dianí v meste. Na budúci týždeň, 25. je u nás výjazdové rozhodnutie vlády Slovenskej republiky. Tu týchto priestorov na tomto mieste bude sedieť o týždeň predseda vlády, na vašom mieste budú sedieť ministri. Čiže ja si myslím, že je to veľká čest pre mesto, historicky prvýkrát, hostiť vládu a ministrov, najvyšších predstaviteľov výkonnej moci v Stropkove. Bude sa schvaľovať akčný plán, ktorý sme zabezpečovali v intenzívnej a úzkej spolupráci s okresným úradom v Stropkove, s prednostom okresného úradu a magistrom Alfonzom Veselým. Myslím si, že budeme pripravení na rokovanie vlády, platí prísny režim, protokol, ktorý vlastne doľadujeme s predstaviteľmi úradu vlády, bezpečnostné opatrenia. Po 14. bude stretnutie do starostami obcí v spoločenskej sále kultúrneho strediska. O 15. potom bude rokovanie vlády tuto, v týchto priestoroch. Máme pozvaných významných hostí. Robí sa to v úzkej súčinnosti v spolupráci s predstaviteľmi úradu vlády. Ja si myslím, že využijeme predstaviteľa mesta a okresu. Využijeme všetky možnosti, ktoré nám sú priznané a poskytnuté na podporu. Ešte raz vám zopakujem finál, takto, čo požadujeme my od vlády v rámci regionálneho testu, to sú tie rýchle peniaze. Požadujeme dotáciu na vybudovanie nového vstupu do nerehabilitovaného parku. 100 000 eur. Požadujeme 100 000 eur na technológiu zimného štadióna, kde vytvárame združenú investíciu štát, ľudská, mesto, Slovenské dezenové roky, aby by sme mohli a mali vyskladať celý balík peňazí, ešte 300 000 a viac na novú technológiu. Myslím si, že je prísľub a zatiaľ predbežná zhoda, aby sa tak stalo. Máme vlastne požiadavku riešiť infraštruktúru. Pôvodne sme plánovali ísť do výstavby okružnej križovatky, ale keďže sa to vylučuje a bije s obchvatom a predĺžkou cesty /15, tak sme v súčinnosti s úradom vlády presunuli tú dotáciu požadovanú 100 000 eur na prepojenie ulic Nový Rien akademika Pavlova. A plus budeme požadovať naviac ešte v rámci rekonštrukcie na meste 4. etapy 100 000 eur na prístupenie kostolnej veže. Uvidíme, napríklad to budeme úspešní, ale veríme si a myslím, že mali by sme byť úspešní. To je pre mesto. Samozrejme, tam sú požiadavky ešte aj pre obce. Každá obec má tam až do milióna a viac, takže myslím si, že to bude prínos a aj verím, že nebude to len čiarka pomyselná a majka, čo sa týka samotnej vlády, ale že to bude úspešné pre nás, ale aj pre ministrov a pre výkonu moc. Čo sa týka ďalších informácií pre vás, obchvat. Keď sme rozprávali, či už na pôde mestského zastupiteľstva, alebo na rôznych stretnutiach s občanmi mesta Stropkov, tak vyvolávalo to také neveriacké úsmevy na tvárach ľudí, ale aj možno niektorých poslancov. A ja môžem s radosťou konštatovať, že náš obchvat sa znova posunul bližšie k realizácii. V
tomto roku, v mesiacoch 7. až 12. mesiaci, ide prvých 100 000 eur na majetkovoprávne vysporiadanie. Čiže začína sa výkup pozemkov. Tento obchvat je zaznačený v katastrálnej mape. Nie je to nič imaginárne, nie je to podotýka veľa, ale je to predložka cesty 1/15, o ktorej sme rozprávali opakovane na ktorých zastupiteľstvách. Tento harmonogram, ktorý vám čítam, je to Slovenskej správy zviezd. A keď to prejde, všetko preto robí prednostná prestného úradu, aby to sa dostalo do uznesenia vlády. Nie je to podmienka, ale určite bude to mať inú váhu, keď to vlastne určite to odporí na rokovanie vlády. Určite na to nemám o neho odporená a budeme sa o tom rozprávať. Tak v prvom mesiaci 2020 až, alebo počas roka 2020 by malo byť vyčlenených a potom týkam, že Slovenská správa sieť má na to balík peňazí 2 800 000 na celkové úplné majetkoprávne vysporiadanie. Znova niektorí hovoria, že to sa nestihne, postup je taký, že jednoducho budú oslovení dotknutí vlastníci, známi, pokiaľ dojde k dohode, uzavrú sa ten zmluvy, povolí sa na katastri, budú vyplatení vlastníci, pokiaľ nebudú súhlasiť, alebo za neznámych vlastníkov, ide do depozitu a ide na hromadné vyvlastnenie. Slovenská správa sieť má ambíciu, pozvali sme na rokovanie vlády riaditeľa Slovenskej správy sieť Košice, inžiniera Fabiana, ktorý by mal prísť a pozvali sme tu aj generálneho riaditeľa Slovenskej správy sieť pána Žentveru, takže pracujeme na tom a toto je taká nosná téma pre nás leitmotiv aj na rokovanie vlády. Toto je investícia, ktorá pokrýva nielen na stropkov, ale aj celé okolie a hlavne je to podpora priemyslu a takého, keď som bol na Majanese v Tesle, tak stresli minimálne 12 a viac kamionov denne opúšťa firmu. Máme tu ďalšie firmy, takže sami vidíte, že koľko je tu a poriešiť na tú situáciu. Ďalšie obdobie, aby ste vedeli samotné verejné obstarávanie na stavebné práce by malo byť od 6. mesiaca 2021 do 12. mesiaca 2021 a v roku 2022 až 11. mesiaca 2023 by mala byť realizácia stavby. Tá stavba má základné údaje 5296 km, predpokladané náklady celkové vlastne sú 41 miliónov. Čerpanie do konca roka 2018 je 219 miliónov aj na projektovú prípravu. Takže je to vlastne... Prosím? Pardon? 219 157 eur. Navrhovaný stav, vlastne sú tu rozpísané veci. Tento materiál predkladáme do vlády, uvidíme, či to prejde. Myslím si, že sme sa dostali zase ďalej a bolo nám povedané, že pokiaľ chceme sa približiť k samotnej realizácii, tak musíme, ideme ďalej zase. Majetkoprávnemu vysporiadaniu, bude upravená projektová dokumentácia, ktorá je už teraz na svete ešte v roku 2008 a 2009, bude vyhodnotená projektová dokumentácia pre stavebné povolenie. Je to v našich silách, aby sme boli súčinní a aby sme boli napomocní pri obchvate. Veľká správa, myslím si, že pre Stropkov, pre nás, a ja verím, že to prejde cez vládu. Táto investícia spolu s Neným priemyselným parkom a spolu s námestíme sú také rozsiahle piliere nášho pôsobenia, kebyže toto sme rozbehli a podarilo sa nám zrealizovať, tak bola by to fantázia. My robíme všetko preto, aby sa nám to podarilo. Na meste prebieha archeologický prieskum, bol to aj v televízii, bola vydaná tlačová správa, prebiehli konacie práce, odstraňovanie recentných vodorovných a zvislých konštrukcií. Ďalej začali sa ručné načistenie odhalených konštrukcií, urobili sa sondy. Máme, kto pozná situáciu hradu Stropkovského, miestnosť označenie pod písmenom G je pekne odhalená, pekný pôdorys,
a potom okolie tejto miestnosti je to uvidáca sála nášho stropovského rádu, naverá reálne kontúry. Myslím si, že každým dňom zisťujú a odhadujú tí archeológovia nové veci, nepoznané veci pre nás. Myslím si, že máme sa tiež na čo tešiť. Tento archeologický prieskum nám ukáže a zadefinuje možnosti realizácie. Tak ako som to vravel v jednej televízii komerčnej, cieľom toho je priznať hradby, hranice hradu a dostať ich na zemský povrch, aby bola tá pomyselná hranica medzi historickou časťou pamiatkovej zóny nášho hradu a moderná zrekonštruovaným námestím. Takže aj toto je taká pre nás úloha dňa, vlastne, ktorý sa venujeme každým dňom a výsledky vás budeme postupne a podrobne informovať. Postup prác bude priebežne dokumentovaný. Každá odkrytá situácia je zdokumentovaná fotograficky, fotogrametricky, 2D odôvodnený prípadok, 3D verzia, zameraná systémy ETSK a PPV, tak to mám uvedené. Takže myslím si, že je to dobrá vec a môže nám to napomôcť a s tým súvisí aj sprístupnenie kostola, že s tým súvisí aj odvodnenie kostola, ktoré sa realizuje v sanktuária z dotácie PSK. Takže vidím, že postupne sa nám to ukazuje a vlastne posúvame to ďalej. Prieskum by mal byť fyzicky dokončený do 36., aby sme to mohli posunúť ďalej. No a uvidíme, budeme hľadať možnosti, zdroje financovania, štvrté etapy a to, čo ma nás pustí pamiatkári. Bude komisia z archeológ, ktorý tu realizuje výskum s zástupcami Krajského pamiatkového úradu a oni nám určia ďalší postup, ako budeme postupovať ďalej v tomto výskume. Chcem vám poskytnúť informáciu ohľadom racionalizácie školstva. V štvrtok bolo zastupiteľstvo Prešovského samosprávneho kraja, kde bol jedným z bodov bol materiál zameraný na racionalizáciu školstva. V tomto materiáli župa pripravila zlúčenie našich stredných odborných škôl Tesla a bývalé mesto UP, teraz stredná odborná škola služieb a stredná odborná škola elektrotechnická. Teším sa, že sa nám podaril čiastočný úspech, v súčinnosti s podpredsedom PSK Martinom Ebuvom a poslancom Dušanom Lukáčovom, kde sme vyvolali rokovanie s predsedom PSK a môžeme smelo povedať, že po našom vzore nás nasledovali aj okresy Vranov a Stina a na samotnom zasadnutí aj okres Prešov, kde sme nezmietli zo stola racionalizáciu, ale namietali sme spôsob, ako sa to malo zrealizovať. Jednoducho PSK navrhovalo zlúčiť tieto školy do jednej školy, ale nielen tak, že zlúčiť na papieri, ale aj žiakov a personál presunúť do budovy a do areálu strednej odbornej školy elektrotechnickej. Bez akejkoľvek analýzy, oni len porovnávali čísla. Týmto zlúčením by došlo k ušetreniu 70 000 eur ročne. Nie je to malý peniaz, ale myslíme si, že toto nie je správne riešenie. Pri stretnutí s predsedom PSK Milanom Jackým, ale aj včera z verejného odboru školstva pánom Furmanom sme namietali spolu s poslancami za náš okres, že máme presné informácie a špecifika tohto mesta, kde to nedá sa odstavovať a rozhodnúť a spojiť nespojiteľné. My si myslíme, že tieto školy sa nedá spojiť len administratívnym úkonom. Máme viacero iných alternatív a návrhov v súčinnosti s poslancami z nášho okres a z iných okresov. My chceme teraz vytvoriť a otvoriť odbornú diskusiu a budeme analyzovať napojenie aj na základné školstvo. Takže na teraz, do konca júna budúceho roka, je to zažehnané, nič sa nespája, nič sa neruší, ale máme získali čas na odbornú analýzu. Ja nebudem, sú tu možnosti slučenia
strednej odbornej školy s niektorou západnej školou mesta. Je to viacera alternatív, o ktorom by som teraz nechcel rozprávať. Pre vás informácia, pre médiá informácia, ktoré sa zaujímali, boli sme úspešní a podarilo sa nám vyňať z tej koncepcie racionalizácie stredného školstva náš okres. Predtým sa nám podarilo ešte zachrániť, pán poslanec Tichý to môže potvrdiť, gymnázium, kde už bolo na papieri čierne na bielom, kde bolo v návrhu jedna trieda. Podarilo sa nám zase, myslím si, že veľký úspech spolu s poslancami a je vidno, že nás nasledujú aj iné mesta, iné okresy. To je naša iniciatíva, že my nebúrame a nezmietame doslova návrhy kúcky, ale prinášame alternatívne návrhy. Navýšili nám dve triedy, máme dve triedy 17-17. Hovorím, že bude koniec. Budeme vlastne stupňovať naše požiadavky a dáme návrh na rozšírenie týchto tried, ale k tomu je potrebná analýza a vlastne racionálne cieľe stredného školstva. Ešte jedna informácia, aby som využil čas. Čo sa týka akcií, ktoré nás čakajú, 13.7. máme ondavský cyklomaratón, ďalší poradí je ročník, významná akcia pre mesto, pre nielen pre cyklistov, ale pre športovú obec, na ktorú vás pozývam. 14.7. je Augustová slávnosť Škapolárskej Pani Márie, na ktorej bude predstavená jedna fantastická publikácia, história Bratstva Svätého Škapolára 250. výročie. Autorom tejto publikácie je náš historik Ľuboš Majda. Je to teraz v tlači fakt ucelené informácie o našej histórii, o našej minulosti, takže odporúčam vám vlastne pozrieť a informácia o tých skutočnostiach a historických udalostiach, ktoré dovolenci povedali, nie sú známe všetkým. Potom jarno už sme hovorili, po jarnoku, prvý víkend, sme boli úspešní v projekte Bažan kinematograf, myslím si, že sú pripravené celkom zaujímavé 4 filmy, letné kino na námestí, takže aj z toho sa tešíme, že sme boli úspešní. Následne na konci prázdnin, začiatku školského roka sú pripravené hradné slávnosti, pokiaľ si dobre pamätám. A v tomto roku je jubilejný rok pre Strokov naše gymnázie bolo oslaviť 70. výročie, 10. mesiaca, takže aj toto nás čaká a na tieto oslavy sa tešíme. Developerské projekty v júli 4. júla kolaudujeme atrium pod Kamenicou. Myslím si, že teraz sa ukázal zmysel celej investície vrátanie parkoviska. Vzniklo tam, myslím, že 28 parkovacích miest. Myslím si, že to je prvý krok po riešeniu kritickej situácie v tejto lokalite. No a samozrejme vidíte, že nám rastie pred očami aj developerský projekt prestavba bývalého internátu SOP. V jesenných mesiacoch by to malo byť tiež skolaudované vodovtávané druhé byty. My si nechceme pripisovať zásluhy za tieto projekty, lebo to sú developerské projekty súkromného charakteru, ale tak svojím spôsobom máme na tom podiel, pretože cez pozemky, ktoré sú v okolí, či už na parkovisku pri SOP, pri internáte, alebo aj tuto, máme svoj podiel a tým, že sme vytvorili priestor a podmienky pre tieto investície, tak pomáhame sa zaširovať územie Stropkova a vytvárať podmienky pre bývanie a celkový rozvoj. Myslím si, že som povedal všetko, ktoré sa na čo spýtať ešte v rámci rôzneho. Pokiaľ nie sú otázky, ja sa vám chcem poďakovať za vašu účasť, za váš konštruktívny podiel na priebehu rokovania na jednotlivých rozhodnutiach. Keďže nikto nemal narodeniny sledovného období, tak pozývam.